Mládežnícka organizácia JUVEN považuje za dôležité, aby mládež oslovila a stmelila pomocou rôznych zaujímavých programov. Takouto možnosťou bola pre viac ako 70 účastníkov aj návšteva profesionálneho kulturistu z Maďarska, Tóth Dánila, ktorý prijal pozvanie mládežníckej organizácie JUVEN do Komárna. Vynikajúci športovec, držiteľ viacerých významných ocenení, ktorý sa chystá na ďalšiu súťaž, ochotne predviedol niekoľko cvikov. Kulturista Tóth Dánil z Maďarska pripomenul zúčastneným mládežníkom. Radšej chyťme do rúk menšie závažie, aby sme dodržiavali správnu techniku, pracovali s väčším počtom opakovaní. Vďaka tomuto sa môžeme vyhnúť zraneniam a súčasne poriadne precvičíme svalstvo. Do cvičebného programu zaraďujeme viacero cvikov, keďže každý jeden osobitne precvičí svalstvo iným spôsobom. Je dôležité, aby mladí ľudia športovali, hýbali sa, aby mali súmerné telo a dobré držanie. Navyše toto športové odvetvie vás urobí pohyblivejším a zdravším.